Unatoč je predbožitný čas jako náporan, na otvorenie izložbe fotografiou Starý Božiť autorice Terezie Nemet-Šrámkové je došao veľký broj posjetiteľov. Miesto predvoria Doma kulture je bilo brzo puno. Ovu svetačnú izložbu je otvorila ne samo rič autorice, ali i pjevanje zbora jačkarov i jačkaric iz hrvatskoga Jandrofa. Téma izložbe sú bili sjećanja tete Mici Nemetove na svoje ditinstvo u Božitnom vrimenu. Ov događaj je bio nastavak nasnimanoga filma predstavljenoga tijekom prošloga ljeta, iz koga su nastale i ove publicirane fotografije. Táto výstava a fotografie vznikali z dokumentu Starý Božič, Vianoce našich predkov, kde som bola fotografka počas natáčania. A veľmi som si užila toto natáčanie, bolo to veľmi atmosférické, ťažké scény pre fotografa, veľmi rýchle, ale o to viac som si to užila, že som musela byť stále v strehu a práca so svetlom pre mňa bola tá najdôležitejšia, kde som sa snažila expozične tlačiť fotky do tmavších tónov, aby som vyjadrila ticho a spomalenie, čo sa celkom podarilo podľa ľudí, ktorí rozprávali o tom ešte, keď nevideli ani dokument, že čo majú, aké emócie z tejto fotografie. Divák, ktorý príde na túto vernisáž, tak si mohol prejsť bludiskom, ktoré má nejaký koncept a príde bludiskom až do miesta, kde je krásne nastretý tradičný stôl. Pracovali sme teda projektovo na to pol roka, kedy vznikol tento nápad a 4 dní trvala celá konštrukcia, kým sme to celé vystavili tak, ako to môžete vidieť v dnešnej podobe. Moji traja favoriti obrazov, jeden je vlastne úplne taký celok, že to vyzerá, že niekto vchádza do tej hlavnej tej obývačky alebo kuchyni, kde sa stretávali a je to taký akože filmový efekt, čo sa mi veľmi páči, že človek, keď sa pozrie, tak čaká, že jak sa to pohne ten obraz. Čiže je to taký 3D efekt trošku. A potom sa mi tam veľmi páčil ešte obraz tety Mici, ktorý je zachytený v atmosfére, jak tam ona sedí a rozmýšľa nad niečím. A to vzbudí tiež možno to, že tiež mi to pripomína tých starších ľudí, čo sme si každý zažili, tie prababky alebo babky, ktoré už mali niečo prežité a sa tak zamysleli vždy pri tom stromčeku a pozerali nejak a spievali a užívali si tam pocit tých Vianoc. Najobľúbenejšiu fotku mám ich ale viac a ku každej sa viaže úplne iná emócia, takže keď som to vytvárala, tak v každej boli iné emócie, ale možno by som vypichla napríklad fotku, kde babička drží modlitebnú knižku a je tam záber na ruku, ako listuje. Mám z nej veľmi pocit, že je taká intimná a silná. Ja z nej mám veľmi silný pocit a ešte by som vypichla fotku, ktorá sa deje v kostole, kde je vidno iba sviečky a je tam naozaj, že skoro všade tma. Autorica je spremno odgovárala na pýtania i komentáre gostov tiekom izložbe. Včera som mala dokonca veľa ľudí, ktorí si poplakali, takže to boli emočné momenty, na ktoré v živote nezabudnem. Bolo to veľkolepé. Prišlo veľmi veľa ľudí, ktorých som to ani nečakala, takže ma veľmi potešili a naozaj sa pri tých fotografiách pristavili a malo to hĺbku. Myslím si, že na niektorých tých fotkách je tam naozaj že zachytená tá atmosféra presne tých tradícií a či už to je vlastne aj to žitko na tom stole, ktoré mávame potom aj či už pri stromčeku, že si ho dáme pod stromček. To ma tak zaujalo a hlavne aj to sedenie pri harmonike, to spievanie, to mi úplne pripomenulo s prababkou, že sme spievali z modlitebnej knižky, napríklad chorvátsku pesničku, nejakú vianočnú. Áno, keď som bol malý, no, tak sme ako ministranti mali vianočnú tradíciu, že sme chodili robiť tých 3 pastierov, alebo potom neskôr 3 kráľov. Bolo to pre mňa tiež časť také tradície a bolo to pre nás tiež vďaka, že sme mohli ísť po tej dedine a odozdať trošku tradíciu a tých ľudí tak kvázi dostať do toho vianočného ducha. Ale stále sa snažíme zachovávať vlastne tú tradíciu, že si zaspievame pri tom stromčeku, ideme na tú polnočnú omšu, na ktorú sa ja veľmi teším, lebo má to naozaj tú atmosféru. A to pekne bolo zachytené aj v tých fotkách, aj teda v tom filme, že tie tradície, ktoré v Jarovciach sa držia, si myslím ešte,
a čím dlhšie sa udržia, tým to bude krajšie podľa mňa. Má toto čaro Vianoc. Ova izložba je se mogla posjetiti i u Devinskom Novom Selu tijekom decembara i januara. Všetkým návštevníkom, ktorí prišli, tak naozaj veľká vďaka a verím, že sa ešte pri takýchto podobných atmosférických a umeleckých zážitkoch stretneme. A som vďačná, že to dopadlo veľmi dobre, pozitívne a ľudia odchádzali s niečím viac ako len s fotkou. Zobrali si kúsok z detstva, po prípade nejakého toho ticha, ktoré bolo naozaj dôležité a prednesené v týchto fotografiách. Autorici želimo puno inspiracije za druge projekte.